Ahojte, zdravím vás z tajského ostrova Koh Samui. Dlhší čas som nevlogoval, vysvetlíme si neskôr, že prečo. Ale ešte predtým by som vám chcel ukázať, som tu v takom meste Chaweng, alebo dedinke Chaweng, kde je také väčšie nákupné centrum. A som v jedalenskom kútiku, alebo stravoval som kútiku, ako môžete vidieť, veľa jedal na výber. Ja som si vybral túto kúra s bazilkou, rýžou a vajcom za euro 90. Takže idem to zjesť a postupne sa presuneme na iné miesta a vysvetlíme si nejaké veci. Inak funguje toto takým systémom, že hneď ak prídete do tohto food courtu, tu vpredu si nabijete, dostanete kartičku, nabijete si ju za ľubovoľnú sumu a tu potom dáte tam a oni vám z nej odčítajú ten kredit. Ak vám zostáva 0, rovno vám zoberú kartičku. Tak toto tu funguje. A my sa presúvame von z food courtu a dostávame sa do iných priestorov. Vidíte, tu je nejaká detská časť. A tiež si myslím, že sami môžete vidieť, že tie európske štandardy aj týchto nákupných centier proste sú na takej istej úrovni, ako je to u nás. Napriek tomu, že sme na ostrove, kde žije len 70 000 ľudí. Tak ja si idem pozrieť nejaké veci na oblečenie, keď už som tu. Snad nájdem niečo zaujímavé. Občas sa ma v súkromných správach pýtate, ako je to s počasím v Tajsku a na ostrove Koh Samui. A ja som vám vždy úprimne, teda tým ľuďom, ktorí mi písali, úprimne odpovedal, že vieš čo, ja som tu bol iba január až september. Ja neviem, ako to má byť v októbri alebo novembri. No ale ak sa pozrete, teraz začal október, už je po prvom týždni, áno, je 8. októbra dneska. Ak sa pozrieme na mobil, som si to tu takto vyhľadal, pozrite. Ja som tu od konca decembra, počkajte, nejak si to uchopím. Od konca decembra a tento dolný graf nám ukáže počet zrážok. Čiže v januári bol taký vyšší, potom dlho nič, v podstate v norme a bum, október. Hej, a november má byť ešte horší a preto sem väčšinou do Tajska ľudia chodia až koncom decembra, čiže v podstate po Vianociach je to taký ideálny čas. Hej. No to je dôvod, prečo som niekoľko dní nedal žiadny vlog, lebo to sú tie monzunové obdobia, áno. Proste stále tu prší a nechcel sa mi ísť do toho dažďa a nezdalo sa mi, že by to bolo zaujímavé, keď tam bude tak pršať. A teraz je po dlhom čase, vidíte, zamračené opäť. Ale zatiaľ ešte neprší, tak som sa rozhodol, že niečo vám po dlhšom čase natočím. A ja by som sa odtiaľto vymotal z tohto Samui centra, musím ísť skrz tieto veľké potraviny, nedaleko ktorých bývam. Tak to vyzerajú potraviny, len tak narýchlo si pozrieme nejaké ceny. Tak napríklad banány stoja 39 až 65 batov kilo banánov, ananás stojí 109 batov kilo, melón 39 batov kilo. A vy mi dajte vedieť v komentároch, ja absolútne nemám šajnu, koľko tieto veci u nás stoja. Vajcia 10 vajec 84 batov. A toto je podľa mňa taký luxusnejší potravinový obchod, také luxusnejšie potraviny. Čiže tie ceny by tu mali byť vyššie ako také, čo nájdete, ja neviem, u takých nejakých babiek trebárs, alebo od takých pouličných predajcov v kozmetike a od týchto výrobkov, čo sa týka aj medicíny, liekov. To som už asi hovoril, že tu máte lekárne prakticky v každej dedinke menšie a až niekoľko, fakt veľa lekárne na každom metri máte nejakú lekáre. Hej. Aby ste pochopili, že Tajsko má veľmi blízke štandardy v Európe, aj čo sa týka obchodov a potravín. Oni tu nemajú pitnú vodu a to je možno aj dôvod, prečo tá voda v obchodoch je taká lacná. Najlacnejšiu takú trojdecovú, no tie malé plastové flášky s vodou, čo máme minerálky a tak u nás, tak tu kúpite za 7 batov. Máme pozrieť toaleťaky, 24 kusov toaleťakov,
stojí 287 bátov alebo 239, tu máte dokonca lacnejšie, neviem prečo, také dosť veľké ceny, to je kvázi aj o 15-20% rozdiel. To je, aha, tu je iba 12, to je 12 a tu je 24, a 24 kusov 239 bátov, 12 kusov 193 bátov. Toto máte čo? Toto máte 6 kusov 85 bátov. Chcel som ukázať na nejaké prášky, ale pozerám, že není mi to ani jedna povedomá, taká naša značka, čo by sme vedeli sa nejak porovnať s našimi cenami. Ale zoberme si napríklad tento. Toto vyzerá ako prášok. 159 batov. Koľko to má? Neviem. Není to napísané? Asi nie. Aha, 2,7 kg za 159 batov. Tu mám za 139 batov ďalší prášok. A toto je taktiež 2,7 kg. Takže to sú ceny práška, aby ste si vedeli porovnať s našimi. Tiež by som bol rád, ak by ste mi napísali, že kde sa nachádzate, treba z Bratislava, Košice, Praha, Írsko, Dublin alebo hociaké miesta, kde sa nachádzate vo svete, a ak si pamätáte dané položky, koľko stoja. Hej, 10 kg žrádla pre psa, 724 bátov. No, podľa mňa z obchodu už to bolo celkom dosť. Toto sme nejakom pre mazlíčkov, všetko toto je pre psov, hej. Jedlo pre psov, všetko. Veľký púl dosť, aj tu. A predtým ešte ako odídeme si, pozrime tieto vody. Pozrite, tu máte malú, ja neviem, či to je dvojdecka, trojdecka, 5 batov. Toto je asi trojdecka, to je dvojdecka, 7 batov. Veľká 1 litrová 13 batov a toto už je vrchol. Proste, toto je 6 litrov vody za 49 batov. Hej. Ale treba povedať, že tieto vody, oni nemajú nejak veľa, takmer žiadne minerály, ak vôbec nejaké majú. Ale potom si môžete kúpiť také tie európske, ktoré tu predávajú, alebo aj z iných miest. A tie už sú dosť drahé, hej. Napríklad známa je táto Evian. Tu už môžete vidieť, že 1 litrová stojí 150 bátov. Tam za tretinu ceny ste si mohli kúpiť 6 litrov a tu si môžete kúpiť 1 liter za trojnásobnú cenu ako 6 litrov tamtej vody. Potom známa je ešte taká Fiji. To mi v Las Vegas dávali, keď som bol v kasíne, furt mi dávali piť tie kasína Fiji na stôl. Keď som chcel vodu, mi donesli Fiji, to je u nich taká kvalitná. Takže máte aj rôzne druhy vod na výber. Počul som, že sa tu premnožili tieto pouličné psy na Koh Samui, že s tým majú trošku problém. Tak my sme vyšli na ulicu, vidíte, toto sú tie stánky, kde nájdete úplne najlacnejšie ceny čohokoľvek. A máte hneď prvú lekáreň. Veľmi čo tu fičí sú tieto pitkárske veci, ako furt tu behá auto po celom ostrove, nielen jedno auto, ale veľa aut po celom ostrove. S megafónmi a snažia sa vás nalákať na nejakú bojovú noc bojovníkov do miestneho Muay Thai klubu alebo miestny Muay Thai štadión. A veľa z Európanov sem chodí aj trénovať. Je to tu také populárny šport, no a preto tu máte napríklad takéto bojové obchody, čo si môžete kúpiť výbavu. Začína trochu poprchať. A tu keď sú tie dažde, tak to sú veľmi silné dažde, tak je dosť možné, že o pár minút príde aj brutálny lejak. Ale ja som si povedal, že dnes ma od vlogovania nič nezastaví. Tak keď bude aj brutálny lejak, ja budem vlogovať ďalej. Takže uvidíme, čo sa bude diať. No, tu máte kaderníctvo, haircut. Tu máte predavača. Teda opravára skútrov a miestný mini autoservis alebo skútroservis. Za mňou masérka, tu hneď vedľa mňa tetovacie štúdio s malým dievčatkom.
Vedľa mňa je marihuanový obchod, šťastný Európan odtiaľ vyšiel a bol cítiť trávou, no. Je to tu už legálne, tá marihuana, ale neviem, či to môžem hovoriť, lebo vo veľa častiach na svete to není. A či to môže byť vôbec vo videu. Premiestnili sme sa s týmto taxikárom na nové miesto, ako môžete vidieť. Ideme na veľkého Budhu. Ten veľký Budha je tuším snáď v každom meste. Je to tu celkom pekné, po peknej ceste sme išli, dobre som si pokecal s taxikárom. Tiež sa mi pochválil, že 10 mesiacov dozadu mal nehodu na skútri, že ho mačka behla do cesty, mačka prežila, ale on mal nejaký zlomený kotník, išiel do nemocnice, nemal poistenie na ten kotník a že ho to stalo 31 tisíc bátov, jednu noc strávil v nemocnici. Dostal sádru, ale tá sádra, poďme sa pozrieť túto, čo vám tam chcem ukázať. Tá sádra mu o 4 dní praskla, lebo zás mu padol, skutroval ďalej, samozrejme, oni tu musia proste stále pracovať, hej. Lebo chvíľu nepracuje, nemá peniaze potom. Tak začal pracovať zase na tom skútri, motorbike, alebo skúter mu padol na nohu, zlomil sádru, dal ju dole a nehal to tak. A teraz sa mu nejak nakrivo zrastli ten prst na nohe, že chodí tak čaptavo, povedal. Ale že nemôže si dovoliť zase, aby mu to narovnali nejak. Ono tu vedie taká jedna cesta, ako môžete vidieť, cez more, na takýto ostrovček, alebo poloostrov, ja neviem. A to je za nami tento poloostrov, ten si pozrieme o chvíľu. A ja vám chcem ukázať iba tú cestu, túto rovnú cestu, jak to sem ide. Pozrite, cesta a okolo nej je na obidvoch stranách voda. Takýto výhľad tu máme, ešte sa možno posunieme ďalej, lebo strom nám tu zavadza. A tu je nejaká kaviarnička, celkom pekná. Bez hostí. Môžete vidieť značnú časť ostrova Koh Samui. Tu už je more, vidíte, žiadne vlny, úplne kľudné. Za týmto kopcom tu dole, tam je Fisherman's Village. Tam som bol, ale neviem, či už som vám ukazoval ten vlog, alebo ešte len ukážem. No a tu na druhej strane je tiež zátoka, ktorá robí z tejto cesty takú zvláštnu cestu, ktorá je medzi dvoma múriami. A tam hore môžete vidieť, že je tam opäť nejaká vilová časť. Bohači ľudia si skúpili vily. Táto zátoka vyzerá byť taká menej turistická. Svojho viac menej rybárska. No dobre, tak to bolo miesto, kade sme prišli. Odtiaľ sme prišli. A poďme pozrieť teda toho veľkého Budhu a všetko, čo tam majú. Je to inak zvláštne, že zo pár svoch, ako toto napríklad, a ten veľký Budha, to bude asi tá najväčšia socha, ale jak to vie zarábať peniaze? Si zoberte, že len vďaka týmto veciam si zarobil taxikár peniaze, zarobí asi miestní obchodníci, čo si tu kúpili obchodníky a predávajú oblečenie, vodu, jedlo. Aha, áno, tak toto je ten najväčší Budha tu. Preto chápem, že sa volá veľký Budha. A to je tá vec, ktorá sem láka ľudí. Je to atrakcia, jedna z atrakcií ostrova Koh Samui. Čiže ak ste tu, a neviete, a už vás nebaví vylihovať na pláži a behať po vyhliadkových beach kluboch a kluboch a neviem čo, kaviarničkách vyhliadkových, ziplinách a podobne, môžete ísť pozrieť sa na veľkého Budhu. No a opäť už sme v spoločnosti, už sú tu deti, ktoré vykrikujú. Čo to je? Ešte nejaký reproduktor sa tu oné. Aha, tak poďme pozrieť. To je nejaký mních, čo sa to tu deje. Áno. To oni takto robia, pozrite. Tajská rodinka donesla a Budhovi, že Budhovi, mníchovi
darček, oni to tak nosia. Nosia darčeky, ale oni si ich veľmi vážia, tých mníchov. A hneď sa modlia, tam je mních napravo. Toto je rodinka, ktorá mu donesla balík sladkosti. U nás máme niečo podobné v kostole, tam keď dávate peniaze do toho zvončeka. A tu máte tiež samozrejme možnosť takých všelijakých zvončekov a neviem čo, kde to môžete dať peniaze. Tuším aj hen tam sú, kde môžete prispieť, áno. Ale mníchom oni nosia ľudia aj jedlo, sladkosti. Potom si to rozdelia medzi ostatných mníchov. Spolu sa idú teraz pomodliť. Dneska je sobota a bývam v tom party meste. A viete, čo je úplne zvláštne? Ja som zmenil hotel včera. Bývam asi 50 až 100 metrov od jednej z najväčších diskoték tam. Tak možno vám pôjdem natočiť aj nočný život počas soboty. Najväčšej party dedine. Oh yeah, thank you. Dosť veľký je ten Buda. Dosť svetla odráža. Normálne nemá slnečné okuliare. A veľmi mi dráždi oči. Šeloveče. A tento lev. Flegmatická mačka. Máte tu aj zvonce, opäť si môžete zabúchať. Či? Z také atrapy. Vyzerá to na atrapy. Len tá auto, neviem, ak sa tam dostala. No, ťa to je pekný výhľad. Tieto výlové kopce. To sa mi trochu nepáči popravde, lebo to by mali nejak obmedziť Tajci na tomto ostrove. Lebo za chvíľu z tej prírody nič neostane. A budú tu iba takéto vily. A jeden navzájom si budú jeden druhému vadiť. Mačka si tu užíva týchto budhových sluhov zlatých. Ty pradeš? Pradeš? Prečo pradeš? No. Oni majú radi aj zvieratá, títo mnísi. Oni sú jak... Ale majú tu potom aj takéto, one. A z tejto strany nič. Oni trochu slúžia ako aj útulky. Berú tých pouličných psov, pouličné mačky, starajú sa o ne. Dokonca si hoťa môžete zobrať, ak chcete, že sa idete vy o ne starať. Takže toto je veľký Buddha. Pozrieme si ešte výhľad na druhú stranu. Není tu ani tak veľa turistov. Akože teraz brutálne padli ceny na ubytovania, čo sa týka teraz tohto oktobra, a to je toho 10. oktobra, ako som spomínal. A dôvod je kvôli tomu, že to sú tie monzunové obdobia. November má byť ešte horší, to má byť najhorší mesiac. Preto aj rozmýšľam, že zdúchnem z Tajska na istý čas, niekde inde. Aby som prečkal tieto monzuny niekde inde. Ďalšia pekná panoráma. Hej. Tam niekde nejaké vily, vzadu rezorty. A tu nejaký chudobný Tajci s dobrým pozemkom. To je bordel, klasika, čo iné. Snaď asi najviac veci, ktoré znečisťujú. Plastová fľaška a rúško. Posledné obdobie, čo znečisťujú moria a všetko okolie. Pôjdeme ešte omrknúť tu dole dedinku okolo toho veľkého budhu, čo všetko tu majú na predaj a či tu nie sú ešte nejaké sochy. A tam ďalej by mala byť ešte jedna veľmi takáto zaujímavá vec.
ako tento veľký Buddha. Dokonca zrejme ešte zaujímavejšie, čo sa týka takého vzhľadu. Sme v suvenírovej dedinke. Ja som podporil tiež lokálny biznis kúpou klasického tajského výrobku plechovka Coca-Coli. Toto je moc není pre mňa takéto veci na hrdelníky, sošky a ja neviem čo. Ja som jednoduchý človek a mám rád veci, ktoré mi nezavadzajú. A to sú veci, ktoré som si istý, že mi zavadzať budú. A tu máte klasické kosamoj suveníry. Trička. Suvenírové mestečko není zrovna najväčšie. Nie je to až také zaujímavé, tam vzadu je ten veľký Buddha a ten náš ostrov končí tu, ale tuto domy, tieto domčeky, čo vidíte, sú tam aj kaviarne, ktoré majú krásny výhľad na tú druhú stranu. Hej. A tu je koniec toho nášho ostrova. A tu pridali ďalšie nejaké sochy, no. Máte tu niekoho, kto hrá na pišťalku, nejaké strašidlo s prsiami ženskými. Nejakého človeka na drakovi a morskú pannu s holými prsiami. A potom tu je nejaký detko, ktorý vás zdraví s paličkou. Akože sú to vymyselníci, možno to má vymyselníci a možno to má aj nejakú spoločnosť s ich históriou. Hej. Morská panna. Ináč tá morská panna je tuším aj niekde vo Švédsku, Helsinka, v hlavnom meste. Ona je o dosť menšia a je to veľmi vyhľadávaná socha. Veľa ľudí sa tam chodí z celého sveta fotiť. A tu vidíte, tu máte farebnú morskú pannu, väčšiu morskú pannu. A nikto tu není, sa s ňou nechodí fotiť. Absolútne nikto. Tu sú už rybári, ktorí majú dneska asi pohov, lebo je sobota, alebo majú deň voľna. Kľudná zátoka. Ale večer toto musí byť strašné s tými komármi, si myslím. Stoja tie vody. Nebude boh vie čo s tými komármi. A pobavil ten európsky turista, čo tu bol teraz. Ale bol taký vážny, bol dosť, popozeral sa tu, ešte vykúkal, že či za tým niečo není a tak. A sklamane odišiel, nebol nejaký nadšený proste, jak sa tu na to počakal asi viac. Čo pozerám, tak na Slovensku vzrástli ceny nehnuteľnosti do veľmi vysokých výšok a možno pre niektorých tu bude aj možnosť, práve som vstúpil do niečoho veľmi jemného a to je jedno, budem mať šťastie. Do veľmi veľkých výšok a možno hľadáte alternatívu čo ďalej, tak tu máte možnosti, hej. Kúpenie si víly 5,2 miliónov batov 118 m štvorcových. A ktorá bola taká zaujímavá? Tu je 22 miliónov batov, to je veľa peňazí, ale 500 m štvorcových a celé je to vaše. Áno. Ďalšia možnosť je napríklad táto vila za 5 miliónov batov a 184 metrov štvorcových. Čo nás kúpite v Bratislave za 5 miliónov batov? V Lamaji. 700 metrov štvorcových. 6 spálni. 26 miliónov. Wow. Mansion vila. To je koľko spálne? Toto sú 3 spálne. 3 spálne, 2 spálne. Tu máte 2 spálne. Takže ešte toto je celkom zaujímavé. Pokud 19 miliónov, 3 spálne, 4 kúpeľne a 280 m štvorcových. Ako cudzinec nemôžete vlastniť pozemky, nehnuteľnosť môžete vlastniť, ale viem, že
Nejak sa to dá možno na firmu vlastniť aj pozemok nejakým spôsobom. Ako? To neviem, to si musíte zistiť, možno niekto v komentároch poradí. Takže aj takéto sú možnosti. Lebo naozaj tie nehnuteľnosti, čo u nás, čo, tie ceny, neviem, či není ideálny čas to tam predať a kúpiť si niekde v exotike tuto. Či to není lepšia investícia. A my ideme ďalej. Ďalšej takej zaujímavosti. Cez túto klasickú tajskú ulicu. Plnú tuktukov. To vyzerá ako elektrické auto, také tiché to bolo. Teda elektrický motor. Pred nami je ďalší chrám, ktorý je kúsok asi nejakých 400-500 metrov od toho chrámu, kde sme boli s tým zlatým budhom. A tu budú tiež celkom zaujímavé postavičky. Tu naľavo to vyzerá byť na školu. Čiže zase sa potvrdil, že hneď vedľa chrámu je škola. A neviem, či to není z taktických dôvodov. Alebo kvôli tomu, aby deti zo školy sa mohli chodiť učiť k tomu danému náboženstvu. Alebo aby mali od malička k tomu blízko. Ale opäť sa mi to potvrdilo, že vedľa chrámu je hneď škola. A opäť sme hneď vedľa pláže ináč aj. Popravde. Tu kúsok odtiaľ to je pláž, ale aj tu sa nachádzame na nejakej vode. A tu už vidím prvú sochu. Fúha. A tá je celkom zaujímavá. Raz, dva, tri, koľko to má rúk? Raz, dva, päť, 9, 18 rúk. 18 ručné čudo. S drakom dole. Je to pekné, urobené tak, že sa nachádzame v rybníku nejakom. Aj ryby tu plávajú. Dosť veľa ich je tam, sa ich tam hemží. Také väčšie. A aj holuby sú tu. No, sme tu úplne v objati prírody. Je to pekné. Koľko sú aké veľké ryby, ak veľa ich je tu. Ono je tu úplne premnožené. Tie ryby tu v tom rybníku. Úplne vedľa seba množstvo veľkých ryb. Aha, tu ide taká vyše metrová ryba. No, vy to asi nevidíte na tej kamere. No, takže tiež tu môžete prispieť. Sú tu schránky. Donation box to nazývajú. Čiže a schránka, kde môžete prispieť. Ono je to dosť veľké, keď si všimnete. Čiže to muselo stať veľa úsilia postaviť a asi aj veľa peňazí. Vyberte, že aký ja som malý oproti len tejto nohe. Nech ma, jak moja celá ruka. Je to veľké, no? Koľko to môže mať, tak 20 metrov určite. Je tu cítiť nejaké výkaly. Zazrieme nejaké zvieratá tu boli. Sú zazdúva to, ako vyzerá. To je miestnosť. Na čo slúži. Môžete sa ubytovať asi. Alebo tam pomodliť. Aha, tam sú tiež zaujímavé veci. Tam sa o chvíľu presunieme. A je to pekné ako, no. Krásna príroda. Pekné farby k tomu vymysleli, zlaté, a pridali aj nejakú červenú a rúžovú. A táto príroda, zvieratá, zeleň. Tu už je taký kľud, ticho. Viete, to veľké ryby tu trošku člapotajú. A hádžu sa, asi majú málo kyslíku v tej vode. Alebo im teplo. Tam, ináč tam musí byť dosť teplo. Veď to je podľa mňa nemoc hlboké a ryby sú zvyknuté na dosť studenú vodu. To je non 130 stupňov a na slnku ešte viac. Tak my opúšťame tohto budhu. Ideme sa pozrieť na ďalšie miesta. Ale pozrieme si zblízka tento stôl. Neviem, čo to je.
čo, či to je nejaké dary opäť, že sa ľudia nosia dary, alebo čo. Vyzerá to tak. Tak vy tu môžete krmiť aj tie ryby. A tie ženy sa tam zlakli, lebo niečo veľké sa tam myhlo vo vode. Poďme bližšie. Čiže, pozrite na to. To sú brutálne veľké slunce. Aha. תראו את הענק הזה. הם יכולים לאכול את היונה. תקשיבי, הוא יכול לקרוא את הענק. לאכול את היונה. לא פרובה נכון. אז תראו את הענק. סיפי. הענק ריבי. לא מן הכולה, מיומה. מי, קח, לא. היי, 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 מי. אני זה לא מכירה, אני לא. Pekne veľké slince. Ale ich tam je. Až tak taky sa pivo jedlo. Holuby. Holuby a slince. Toto sa mi páči na tých hníkov, že sa starajú o tie zvieratá. A koľko ich tu má. Tam z ničoho nič kokosový orech vyplával. To aj neviem jak. A búchajú do ňoho hlavou tie ryby. Ježe, čo to je za rybu? Že kde to má ústa? To je kokosový orech. Je to tu divoké, no? Koľko zaké fúzy majú niektoré. Takže aj tie pavúky tam vyplávali a to miliarda fúzov. Koľko to rýb. A od tých vynosiť ešte. Niektoré sú normálne aj vytlačené von. Čo? Tie druhé ryby vytlačia kúšu, či ne? To by nemalo boleť, keď ťa pokúša. Nemá to zuby. Nemáme jedlo. Neviem, odkiaľ ho donesli. A tam krmia tiež. Človeče, toto je preplnené suncami a suncami. A tento biely je obrovský. Jediný biely, ktorého som tu doteraz videl. To je ich kráľ asi. Kráľ všetkých suncov. Korytnačka tu čo robí? Z ničoho nič, ak sa objavila. Medzi tými obrovskými rybami. Oni ju kľudne dajú do úst, však to musia prehltnúť takú korytnačku. Hlavne je otázne, jak sa vyvinula do takej veľkosti, však tie slunce by ju mali zjesť, či oni ju vyplujú, zistia, že je to tvrdé, tak ju vyplujú, jak to funguje. Pozrite, čo sme našli tu hneď oproti. To je malá umelá laguna, alebo fontána, ja neviem. A je plná ropuch a žab, tam je jedna, tá žlta najviac svieti. Tam vzadu, pozri, 1, 2, 3, tá žlta ďalšia. To je jedna taká, čo tu hrá na mŕtvolu. Čo vyzerá jak mŕtva, že bokom pláva. Ale keď do nej šťuchnete paličkou. O, mravce sú tu červené. Pozrite. Ona spí, tak tvrdo spí. Hra je mŕtvu, ale ona je živá.
A tuto tá veľká. Pozrite na tú veľkú s tým chrbtom. How long can they stay in the water? Daddy. Pozrite na to veľké. Veľkého žabiaka. Žabí princ. Mávali, to je také menšie. Čo nevidím teraz. Aha, tu je tá menšia. Tam sa schovala. Tak, mnejšie tu vystávali jazerko pre žaby. Vedľa mňa sa robia palacinky vo veľkom. A tu sa krmia holuby. A není ich málo, dá sa povedať, že je ich možno aj trochu viac. Trochu viac holubov. Tak sa. Vidím sa, jak to som paradajz v parku. Koľko ich tu je. Fú, teraz taký príjemný vánok ma ovial. Jak z ventilátora. Ďakujem vám, hoši, za osvieženie. A ideme jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Do not feed the birds. Nekrmte... Jaj? Nekrmte chlebom ryby. A don't feed birds. A nekrmte holuby. A všetci tu krmia holuby. Dobre, poďme ďalej. Poďme už pozrieť, objaviť tieto miesta. Nakoniec je tu toho viac, ako som si myslel. Však môžete sa pozrieť. Tam neviem, čo môžeme ísť dovnútra. Uvidíme. Ale to chcelo veľa času na to, aby sa to postavilo. Tu nemôžeme ísť do tohto chrámu. Poďme aspoň bližšie sa pozrieť. Všelijakí takíto zbojníci sú tu. Pozlatený. A toto je čo? Zase draci, zlaté farby. A chrám, no. Nedá sa ísť. Nevadí, ideme pozrieť tam ten chrám, či môžeme ísť do tohto chrámu. Ako ono je to stále dokola to isté. Ale každý chrám je aj tak trošku niečím iným. Ale jemne iba, no. A tu do tohto aj nevidím vstup. Kade sa dá ísť dovnútra? Môžem ísť sem obutý, či nemôžem? Môžem, nemôžem. No. Niekto už na mňa pozerá. Možno z boku. Sú oltáre, kde sa dá modliť. A tam sú dvere. Tade sa ísť dovnútra, ale vyzerá, že sú zatvorené. Toto je už taký menej udržiavaný, sa mi zdá, chrám. A tu možno aj bývajú tí mnísi. A to si tiež pozrieme iba takto zvonku. Už aj slnko trochu vykúka a teraz sa to všetko začína tak pekne lesknúť, čo sa mi páči. A už vidím aj nejakých mníchov. Aha, tam sa daruje peniaze, alebo niečo sa kupuje. Za 10 bátov. Čo sa tu kupuje za 10 bátov? Jedlo. Jedlo pre ryby. Tak odtiaľ toto majú. Fish feeding. A tu buď takto môžete nakrmiť ryby. No. Kúpiť si v automate žrádlo pre ryby. A tu čo? To je mních a tu je nejaký plot. Ale to je čisto pre mníchov, aha. Dobre, pre nás je vchod tuto z boku, tak poďme pozrieť z boku. Dávajte si pozor, musíte byť správne oblečení, nemali by ste mať tielka a krátke gate a tak ďalej, no. Oni to nemajú radi. Ako napríklad táto baba, tá porušila všetky pravidlá. Oni to nazývajú please be polite dressed. Čiže buďte primerane oblečení. Toto je pekný pohľad, podľa mňa.
Máte veľa vecí na jednom mieste. A opäť ryby. Poďme nakrmiť ryby za 10 batov. Don't feed birds. Čiže tým jedlom nemáte krmiť vtáky. Ryby môžete, vtáky nie. A tu máte... Ja neviem, ktorý je Buddha. Či Buddha má viac tvári, alebo má vždy jednu tvár. Toto by som si mohol nejak doučiť. Ale tu je nejaký pupkatý človek. A... Treba povedať, že to je pekne vybudované. Proste bol tu močiarik zrejme a do toho tu vybudovali takýto pontón. A na tie pontóny zasadili jeden chrám, Budhu, Budhov, ich sluhov a tuto možno aj bývajú dokonca Budhovia, že Budhovia mnísi v tejto, v tomto domčeku. Sú to veľa peňazí, no. Tak myslím, že môže byť, páči sa mi tu, takže určite odporúčam, keď budete na ostrove Koh Samui, toto je jedna z atrakcií, ktorú by ste mali vyskúšať. A my ideme kúpiť jedlo na ryby. A do automatu. A ideme urobiť taký veľký šplechot, že až, že to naraz všetko vysypem v jednom hodine. Nech sa ryby hádžu. 28 centov putuje do automatu. Ja práve dostávam jedlo pre rybičky. A není tam toho veľa. A toto si ale nemôžem zobrať. Či môžem? Či ako to mám? Je tu nejaká šnúrka. Šnúrka. A do tohto si to musím presypať. Dobre, je mi to jasné. Kokos, to sú veľké one. Poď sem! Ja chcem niekoho chytiť. Skoro som padol. Poď sem! Jej, aký je hladký tento. Aj tento! Hladké kapliky. Sumce. Nemám už hoši. Prázdna tácka. Bohužiaľ. Nakrmili sme miestnu rybacinu. Tam niekom padol košík. Kokos, ryby vyťahli normálne košík, že toto si zober zo sebou. Nemám tak vyťahnuť. Toto nám tu nenehávaj. Normálne vyťahli zo dna túto vec, že nechcú tam mať. A že chod nám ju doplniť. A nehač nám tu odpadky, ty hajzlik. Ten kokosový orech tam stále pláva. Ten tiež zrejme nechcú. Rybári na Slovensku, toto je možno ten systém, ako zabezpečiť to, aby ste mali čo chytať. Urobte tam automaty na jedlo pre ryby a veľa okolo idúcich, čo tam príde a chce mať nejakú zábavku, tak to jedlo kúpi, nakrmia vám tie ryby. A čím viac jedla, tým ryby budú väčšie, tým ich budú viac, lepšie sa budú páliť a vy máte čo loviť. Čiže je to opäť win-win situácia. Thank you.